Pánovi Antonovi z Galanty ešte nedávno hrozilo, že mu amputujú pravú nohu pod kolenom. Mal na nej totiž takmer po celom obvode nad členkom veľmi bolestivé a hnisajúce rany, tzv. Bercov vred. Dnes to však vyzerá, že amputácia predsa len nebude nutná. Za malý zázrak, ktorý pánovi Antonovi zachránil nohu, môže múdra huba, ktorú pred niekoľkými rokmi izoloval z pôdy český vedec. Viac vám už o nej povie Veronika Tótová. Samozrejme, že človek nechce stratiť nohu. Preci noha je noha, umelé je umelé. Pán Anton bojuje s bercovými vredmi dlhé roky. Ide o cievne ochorenie, kedy je pokožka a podkožné tkanivá zle zásobované krvou a tým aj zle vyživované. Potom stačí malé poranenie a rana narastá do obrovských rozmerov. U pána Antona sa vredy síce lekárom podarilo niekoľkokrát vyliečiť, ale vždy sa znovu vrátili. Naposledy pred 10 rokmi. A odvtedy mu už nohu žiadny lekár ani dostupné lieky, ako sa hovorí, nezavreli. Naopak, noha hnisala čoraz viac. Neustále vytekávam z toho, ako krv aj hníz aj všetko možné. Pán Anton vyskúšal všetko, čo mohol. Nič nepomáhalo. Až raz pred niekoľkými mesiacmi našiel článok o Pythium oligandrum, takzvanej múdrej hube. A to je ona. Prívlastok múdra dostala táto pôdna huba v tomto laboratóriu. Ona je skutečně chytrá, je to vlastně proto, protože ona je schopna na ty patogeny reagovat různými způsoby. Je schopna ty svoje postupy, jak likvidovat toho patogena, měnit podle obranných vlastností toho patogena. Jednoducho povedané, múdra huba si nájde spôsob, ako zničiť iné huby. Práve tie, ktoré v rane spôsobujú hnisanie a zápalové procesy. Je to akýsi predátor medzi hubami. Pre pána Antona je to nielen najmúdrejšia, ale aj najlepšia huba na svete. Na tejto fotografii vidíte, ako jeho noha vyzerala predtým, ako začal preparát s hubou používať. Nepral by som to nikomu, keď musíte niekoľko rokov spávať len takto v kresle a zakrytý paplónom, lebo ako náhle som si ľahol do roviny, chytili ma také bolesti, že to sa nedalo vydržať. A takto vyzerá jeho noha teraz. Nie je ešte úplne vyliečená a už nikdy nebude ako predtým, ale rany sa oveľa zmenšili. Vidíte, toto je už normálna pokožka, vygranulované, vidíte tie malé tieto. No toto je tá, a ten bercov vred bol odtiaľ, to tady to. Účinkami huby Pythium oligandrum na bercové vredy sa zaoberá najmä mikrobiológ dr. Mencel z Krajskej nemocnice v Pardubiciach. Na ňo sa nakontaktoval aj pán Anton. Pythium oligandrum, pokud je aplikováno na tyto případy, tak dokáže eliminovat svou enzymatickou aktivitou hnisání, dokáže nastavit prostředí, které je nepříznivé pro množení mikroorganismů, tím pádem ta rána se čistí. Veľmi nepríjemným sprievodným javom týchto vredov je aj charakteristický hnilobný zápach. Při některých případech toho hnisání ta rána i velmi nepříjemně páchne, což takto postiženého člověka vrhá do izolace. Velice to zapáchalo na táto huba. Za týždeň normálne zlikvidovala tie zápachy. Účinkami tejto huby je doktor Mencel nadšený skoro rovnako ako jeho pacienti. Za každou porovnávacou fotografiou on vidí príbeh. Vidí konkrétneho človeka, ktorý môže zase chodiť, ležať. Nemusí sa hanbiť za zápach, ktorý ho všade sprevádza. Môže zase žiť. Pythium oligandrum dokáže velmi elegantně jako upír vysávat jiné houby, včetně svého příbuzenstva. A potom, ako zničí všetko škodlivé, sa aj sama stiahne. Ta houba nežije sama. Ta je schopna žít pouze vyživujícím způsobem, parazitickým způsobem, vyživovat se z pletiv těch patogenů. Keď ten patogen zlikviduje, nemá ďalšiu potravu a prestáva existovať. Objavenie blahodárnych účinkov múdrej huby na ľudí je však tak trocha náhoda. Túto hubu v 70. rokoch 20. storočia prvýkrát izoloval z pôdy docent Veselý a 30 rokov ju skúmal ako hubu, ktorá pomáhala rastlinám zbaviť sa svojich škodcov. Pred približne 10 rokmi sa však vzorky tejto huby dostali na nohy jednej výskumnej pracovníčky. Podařilo se tady kolegyni si potřísnit náhodou nohy a najednou se zjistilo, že určité zápachové syndromy, když to budu nazývat poněkud kulturněji, tak najednou zmizely. Bercové vredy totiž nie sú jediným ochorením, na ktoré má múdra huba pozitívne účinky. Od likvidace plísní mezi prsty na nohou, takové té nejklasičtější formy, až vlastně co se používá v poslední době a testuje na lupenku, atopické ekzémy. Vedci v laboratóriu, kde sa múdra huba vyrába, ani doktor Mencel netvrdia, že je to zázračný liek. Len vedia, že niekedy pomáha aj tam, kde všetko ostatné zlyhalo. Január
februári som to začal a v marci som došiel a keď som mu ukázal nohu pani primárke, hovorí, že čo sa tu stal zázrak. No hovorím, nie. Pán Anton má pravdu. Je to len táto spleť guľôčok, ktoré vlastne ani nie je vidieť. Či sa nám to páči alebo nie, žijeme v časoch, keď ulica